Tak boli sme milo prekvapení, bola tam veľmi dobrá partia chalanov, ktorí mali veľmi dobré diela, ale nakoniec sa nám to nejako podarilo. Čakali sme, že budeme druhý, tretí, ale nakoniec je naše. Najväčšou výzvou pre nás bolo, keď sme videli ostatné partie, aké sú schopní a vedia pekne tiež porobiť kadejaké realizácie striech, čo bola taká dosť veľká konkurencia, si myslím, tento rok. Chceli sme vytvoriť niečo iné, lebo s touto krytinou sa moc vytvoriť nedá. Tak sme chceli vytvoriť niečo výnimočné, a čo sa nám aj podarilo, a nakoniec to máme. V polke súťaže to vyzeralo tak, že sme si všetci na jednej vlne, až na koniec sa rozhodlo o všetkom. Tam bolo viacej pekných realizácií. To sme ako vôbec nedúfali, že by sme mohli vyhrať prvé miesto. Tak na súťaž sme sa pripravovali asi deň pred súťažou, povedali sme si, čo ako má byť. Toto víťazstvo nám tak len prinieslo nové poznatky, že sa to dá robiť stále na mnoho rôznych spôsobov. Tak čaká nás ešte 5 hodín cesta domov a potom autíčko pokrstíme a pôjde pracovať. Týmto chceme poďakovať spoločnosti Blachotrapez za príležitosť súťaži a tešíme sa na ďalšiu spoluprácu s firmou Blachotrapez. Čaute. Čaute. Okay, let's go.